prvom vysielaní Antre TV. Hoci oficiálne sa 19. ročník počítačového tábora Antre začal až v nedeľu, vedúci a prví lektori dorazili do Moravského svätého Jána o deň skôr, aby pripravili všetku počítačovú techniku a samotný program. V nedeľu tak bolo všetko, okrem počasia, pripravené na príchod zvyšných lektorov. Samotných účastníkov. A jedného psa. Teraz prídeme na to, že nie je prekladný hodin čas. Áno, ty šau. Po vytvorení spoločnej fotografie a po prvej večeri začali prípravy a neskôr aj samotný večerný program, ktorého hlavnou témou bolo, aby sa účastníci spoznali so svojimi lektormi, s ostatnými vedúcimi a napokon aj navzájom medzi sebou. Pripraviť sa, pozor, teraz!
Pondelkové nedaždivé počasie využil vedúci tábora Dalibor Dvorský, aby počas vonkajšej aktivity deťom ukázal svoje skúsenosti z organizovania skautských táborov. Dobre, nie. Čo sa bude? Máme na výmenu, hej. Spravíš, tak ich takto spojíš. A máš to. A vyskúšaj si. A podívejme spolu. Víš? Okolem to. Už máš to? Je to on? Toto je on? Je? Z polovice. Skús, a všetko. Stále držíš, rovno ruky. Musíte stále držať rovno ruky, nejako ich nevykrúcať, žiadny, nejako ich nevykrúcať, proste stále, stále držať rovno ruky. Aha, takto, Nie. Takže, pôjdem z hora. Z pravej strany. Do ľavej strany. Dola. A naspäť. Aby mi vznikla takáto slučka. Mladý pán, výborne, prusíkov uzol, ale z opačnej strany. Funkcia je tá istá. Poď, potiahnite si to lano. A tu sa smejem. Tam prdíš. Povejme benzínom a kde to pôjde. Postavte sa tak okolo. Tak... Hori ohni, hori. Na záver vám predstavíme kurz C6, tvorba www stránok, ktorý vedie lektor Jan Žitnier. Dobre, volám sa Jan Žitniak. Bývam v Banskej Bystrici. V podstate živím ako lektor počítačových kurzov. To je moja profesia. Normálne, ako profesionálne. Takže to. A ešte mám taký ubytovací portál lacneubytovanie.sk. Tak tvorba web stránok, to ako z názvu vyplýva, je kurz, kde sa naučíme robiť web stránky. Takže bežné stránky, človek keď navštíví na internet, tak niečo také vedia v podstate aj účastníci kurzu alebo decka urobiť. Takže apeluje sa na to, aby boli samostatné. Teda najprv ideme spoločne a v podstate na konci kurzu majú vlastnú stránku. Vedia si spraviť aj akúkoľvek inú stránku, aj kedykoľvek neskôr. Nie je to takou formou, že programátorskou, čiže netreba vedieť vôbec programovať. Ide to cez Google Sites a Google webové stránky. Takže v internetovom prehliadači si v podstate človek založí nejaký účet a tú stránku vlastne robí v prehliadači. A hneď je aj dostupná, čiže dá sa pozrieť, dá sa www adresa poslať niekomu. Ja by som povedal, keďže školím aj dospelých,
A môžem to tak porovnať, že školiť decka to je oveľa rýchlejšie a sú veľmi šikovní. Stačí raz povedať a je to vybavené, tak to nazvem. Takže sú veľmi šikovní, veľmi rýchli, netreba opakovať. A nikdy nebýva rovnomerná skupina, dajme tomu tí menší, hej, tam sa trošku možno viac treba venovať ako tým starším, ale mladšie majú možno trošku viac problém s koncentráciou, že treba ich zaujať a tak, ale v pohode. Nie sú tam takí nejakí vykrikovači alebo niečo také. Títo sú výborní. Mačo, ale tam je horúsi. To je hlavný, čo tu s ním. Sa rozvedal, čo? No tak, ako dávať. Ako si tvojí vlastnú stránku a tam dať video. Baví ma tu, ale počítače sú dosť pomalé. Je kamarát. Ešte raz.